Dámy a pánové, tady je Sara Polak a vítám vás u dalšího dílu Pioneer Talks. Dnes je mým milým hostem úžasný člověk Marek Rosa z Good AI a z Keen Software House. Známe se už několik let a mimo to, že Marek dělá absolutně fenomenální věci na české, ale i mezinárodní scéně, co se týče AI výzkumu, ale i různých her, o kterých se dneska budeme povídat, tak je to nadšenec do římské klasické archeologie a když jsem ho poznala poprvé, tak mě ukázal, že má u sebe v ofisu brnění legionářské, které vlastně ne, centurionské, které je vlastně v plné velikosti. Takže tohoto úžasného renesančního člověka já tady dneska vítám a děkuji, že jsi přijal pozvání, Marku. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Ahoj. Marku, prosím tě, ty vlastně děláš spoustu věcí, velkou škálu věcí. Možná úplně vlastně takovým prvním zářezem, tak jste se na trhu a v povědomí lidí zaregistrovali hrou Space Engineers. Mohl bys nám něco říct tady o těch začátcích a vlastně jak ta hra vůbec vznikla a jaký měla obrovský úspěch vlastně? Jasne, tak tú hru sme vyvinuli pred 10 rokmi, vtedy som mal malý tím, asi nás bolo 5 dohromady, čo bola aj výhoda, lebo sa ako veľmi dobre pracovalo v takom malom tíme. No a tá idea na tú hru vznikla vlastne už pár rokov predtým. Ja som vždycky ako programátor uvažoval, že chcem urobiť hru, ktorá ale by sa mala odlišovať od iných hier, aby sme ako som zbytočne nekonkuroval, takže vytvoriť nejaký ako unikát, zároveň niečo inovatívne. No a ako programátor som uvažoval tak, že asi by to malo byť založené na nejakých mojich silných stránkach, takže ako niečo, kde je nejaká ambiciozná programátorská technológia alebo niečo ťažké. No a tak som vlastne sa dostal k tomu, že som robil tie volumetrické, deštruktívne prostredia, ako plne dynamické, s fyzikou a postupne sa dostal k tomu, že som rozmýšľal, že jak toto ako otočiť v nejakú zaujímavú hru, tak ma napadlo, že keby to bolo také Lego, kde si vlastne z blokov staviaš nejaké lode alebo čokoľvek a ono to potom tá hra simuluje tie interakcie, tú fyziku, takže by to mohla byť zábava pre hráčov. No a práve pred tými 10 rokmi, to bolo vlastne rok 2013, som sa k tomu ako takto nejak postupne prepracoval. Bola to vlastne druhá hra, tá prvá bola Miner Wars, ale to, že sme urobili Miner Wars, mi pomohlo vlastne v tom, že sme mali už vybudovaný engine, mal som ten síce maličký tým, ale mal som ten tým, kde sme si veľmi dobre rozumeli, takže sme potom v priebehu 7 mesiacov urobili tú prvú alfu Space Engineers, vydali sme to na Steame. On to bol vlastne ako taký instant success, že hneď od prvého dňa to proste nakupovali ľudia. Myslím, že za prvý rok sa predalo 1 000 000 kopí. To je super. Za prvý mesiac asi 100 000. Čo ako super, keď ideš vlastne z toho, že ako nemáš nejak extra peniaze zrazu do toho, že si predal 100 000 kopí, vieš, sa bavíme o miliónoch dolárov, takže to bolo super. Takže to som vedel vlastne, v okamihu, jak sme tú hru oznámili a videl som tie reakcie ľudí, tak som vedel, že som za vodou, hej, že tá hra je úspešná. No a potom vlastne nasledných 10 rokov až doteraz a vlastne stále to robíme, tú hru nejakým spôsobom vyvíjame, podporujeme, komunikujeme s tou komunitou. No a také kľúčové princípy tej hry sú tie, že teda je tam tá fyzika, je tam tá volumetričnosť, takže všetko, čo postavíš, ako nejak reálne. Že není to len taká nejaká Potemkinová vesnica, že len nejaké dekoratívne veci okolo teba, ale že ako to má naozaj funkciu. A druhá vec je, že sme boli veľmi spätí s tou komunitou, takže sme tam dali nástroje na modovanie tej hry, aby si to mohli ľudia upravovať, aby mohli vytvárať všelijaké tie výtvory a zdieľať to s druhými hráčmi. Že vlastne, aby to nebola len hra, ale taká platforma alebo taký ekosystém, kde my sme vytvorili to jadro, ale hráči do toho pridávajú ďalšie veci a vlastne tým zvyšujú hodnotu toho ekosystému pre všetkých. Takže pre nás, hej. Že keď sa na to pozerám ako tiež taký pragmatický podnikateľ, lebo musím nad tým tak uvažovať, tak musím uvažovať aj nad tým, aby ta hra, celý ten ekosystém vlastně fungoval i bezo mě. No, jdeš na to neuvěřitelným způsobem a to je, já jsem vlastně netušila, že ten úspěch byl takhle instantní, tak to ti ještě dodatečně ti gratuluju. To je fantastická věc. Jak vlastně vypadá ta komunita a ten ekosystém nejenom Space Engineers, ale vůbec Keen Software Houseu teď, protože já si pamatuju, to už je, taky to hrozně letí, to bylo ještě těsně po covidu, jak byl takový to první rozvolnění, tak jste měli to otevírání té nádherné oranžerie, kde
teďka vlastně sídlíte a tam se řešila hra Medieval Engineers, která mě zatahala za mé historické srdéčko a vím, že samozřejmě, jak jsi říkal, tak pořád na tom pracujete, abyste rozvíjeli ten ekosystém, tak pořád to táhne ta hra a máte třeba teďka nějaký další jako aspekty v té hře, ať už ve Space nebo v Medieval Engineers, který třeba chcete víc dostat do éteru nebo třeba otestovat, jak to vypadá teď? Tak Medieval, ten sme pred pár rokmi ako zapauzovali, s tým, že ja sa k tomu chcem vrátiť, ale teraz išlo ten fokus, hej, že aby som už som mal tých projektov príliš veľa, už sa to ako nedalo tomu to všetko nejakým spôsobom zmanéžovať, takže ale chcem sa k tomu vrátiť a v budúcnosti, až dokončíme nejaké iné veci. No ale trošku by som to inak úprimne ťahal tým smerom ako na Rím, hej, na takúto antiku a tak ďalej. Ale nechcem teraz viac prezradzať, ale tam mám dobrú predstavu práve, že jak tú tému tej medieval hry, ako nie tej vesmírnej, ale tej medieval hry, jak z toho robiť zábavnejšiu hru, ako veľmi sa na to teším. No ale teraz teda ten hlavný projekt je Space Engineers, to je vlastne to, čo nás primárne živí. Robíme zhruba 3 updaty ročne, kde vlastne vždycky pridáme nejaké nové featurey, nejaké nové mechaniky a popri tom aj platené DLCčko, ktoré to je ako nejaký balíček, ktorý si hráči kúpia. Na sú väčšinou také v podstate kozmetické veci, že ako není to pay to win, ale je to len nejaká pekná dekoratívna vec. Takže toto by som povedal, nás živí, že ľudia si dokupujú tieto balíčky alebo si kupujú tú hru noví hráči. A stále to funguje. A vlastne aj čo sa týka revenue a tak je to ako relatívne stabilné, hej, že sa to drží. Bohužiaľ to nerastie nejakým tým hokejovým ako grafom, ale sa to drží, takže ako je to fajn. A vlastne postupne sme hru vydali aj na ďalšie platformy, takže teraz je už na PlayStation a na Xboxe. Hezky. A čo ešte robíme v King Software je V-Rage 3, že vlastne Space Engineers je ten aktuálny Space Engineers, ktorý je momentálne na trhu, je vyvinutý vo V-Rage 2, čo bol náš engine, ktorý sme vlastne vyvinuli v tej dobe. No a teraz už posledné 2,5 roka pracujeme na V-Rage 3, ktorý má ako fakt hodne veľa brutálnych, by som povedal, improvements. A jedna z nich, také úplne najzásadnejšia, je, že máme tam planetary scale volumetric water, čo znamená, že máš ako planétu, ktorá normálne má 60 km polomer, máš tam oceán a ktorý ako vyzerá pekne a tak ďalej. Ale keď napríklad vykopeš pretože ten náš terén je volumetrický a deštruktívny, tak keď vykopeš dieru ako niekde na pobreží, alebo tak tá voda tam vlastne vtečie. Alebo napríklad môže tam byť nejaké horské jazero, v ktorom je voda a teraz vykopeš tunel z toho morského jazera cez ako hory do toho oceánu a tá voda tam proste vtečie. Alebo niekde máš nejakú rieku a tam tečie voda a pekne vidíš, ako ten water stream a jak ide. Postavíš tam nejakú vodnú priehradu, tak vlastne tá voda sa ako nahromaždí v tej vodnej priehrade, že proste netečie ďalej, že ako toto všetko simulujeme a vlastne na úrovni celej planéty. A keď v tej vodnej priehrade potom urobíš nejakú dieru, že tam proste strelíš a niečo vybuchne, tak cez tú dieru tá voda začne vytekať von. Alebo napríklad na dne mora postavíš nejakú vodnú bejzu, použiješ bloky, čo tam máme. Teraz jak to volá, proste niečo na vysávanie vody. Taký nejaký blok, tak nejakú pumpu, tak vlastne z toho vysaješ tú vodu a zrazu máš ako hermeticky uzavrenú podvodnú stanicu, v ktorej môžeš fungovať. Ešte tieto veci nám tam už fungujú. Ešte čo nás čaká je bujonancy a dynamické gridy na vode. To znamená, že keď postavíš nejakú loď, ako normálnu loď, morskú loď, nelen vesmírnu, ale ako normálnu morskú loď, alebo ponorku, tak aby tá ponorka sa mohla potopiť, aby ako tá voda do nej nevtiekla, alebo že máš loď a tá ako nejak pláve na tom mori a keď urobíš dieru do tej lode, tak aby sa ti vlastne potopila. Takže toto ideme teraz robiť. Funguje tá voda aj vo vesmíre, takže keď napríklad máš nejaký blob tej vody a tu dáš nejaký gravity generátor, tak on si ju pekne pritiahne, tu dáš nejaký druhý, on si ju zase pritiahne a tá voda je ako taký blob, ktorý tak nejak sa ako hýbe. Takže tá voda to bude, by som povedal, hlavný taký selling point toho nášho engineu. Potom sú tam ďalšie, inak zlepšujeme ten vizuál, takže tam máme Global Illumination, kde máš ako vlastne lepšie nasvetľovanie, indirect osvetlenia, takže proste vyzerá to krajšie. Tiež sme zmenili takéto jadro toho nášho engineu, kde je to viac takzvané ako data oriented. To znamená,
to obrovské množstvo blokov, ktoré tí hráči stavajú v tej hre, ako vieme paralelne simulovať na viacerých CPUčkách a na viacerých koroch. Takže vo výsledku hráči môžu postaviť väčšie lode a detailnejšie. A robili sme ďalšiu vec ešte, čo je že 25 cm Unified Grid System, čo v skratke znamená to, že Space Engineers normálne môže stavať bloky, ktoré sú 2,5 metra, alebo ako násobky 2,5 metra, čo je ako dosť veľké, alebo polmetrové. A teraz sme to zjednotili a bude len ako jeden systém, kde vlastne máš to rozlíšenie 25 cm. Samozrejme, môžu tam byť aj väčšie bloky, ale najmenší, ktorý môžeš urobiť, je 25 cm, čo ti ako dáva veľkú možnosť ísť do detailov a naozaj ti ako detaily interiéru robiť a tak. Takže to bude práve veľká inovácia. Takže toto robíme, no a furt ďalších vecí. Takže ako na to sa veľmi teším, až na tom začneme robiť nejakú ďalšiu hru na tomto engine. No to je super, jako jak si tak zamířil do té antiky, tak to víš, že mě ty uši se nastražily, protože to si koupím hned. Já jsem na ty hry hrozný střevo, ale teda tady to bych se opravdu jako překousla, na tom bych strávila hodiny. Marku, mě hrozně zajímá vlastně ten aspekt té simulace, protože jako vůbec ten prvek gamifikace je pro lidi podle mě hrozně důležité, aby si třeba mohli nasimulovat, naskoušet věci, které v reálu vlastně nejsou možný, nebo jako zatím fyzikálně třeba nejsou možný. A já jsem kdysi zkoušela takovou hru, kde se učíš právě taky podle těch fyzikálních pravidel postavit tu vesmírnou loď a dostat ji jakoby do orbity, tak tam jsem měla, myslím, že úmrtnost astronautů asi jako 100%. Nicméně mě jako hrozně zaujalo, už je to taky jako asi rok a půl, 2, když jsme se spolu vlastně viděli s naší výzkumnou skupinou, kde nás strašně zajímá vlastně simulace lidského chování, protože často prostě lidi, když chtějí simulovat takový ty nový utopistický směry, no tak to dopadne tak, že si vyzkoušíme komunismus a o 90 milionů mrtvých jako pozdě zjistíme, že to nebyl dobrý nápad a vlastně chceme tady to dovíst jako až jako tak ad absurdum, že chceme prostě pochopit, jak by lidi přežívali v i třeba nehostinných situacích, jako je třeba právě Mars, až jako se tam třeba jako jednou dostanem, protože jedna věc je doletět tam pomocí těch triliard dolarů a druhá věc je tam přežít, že jo? Jako a nepozabíjet se tam. Tak mě jenom zajímá jako vlastně z hlediska té simulace to, že to děláte velmi věrohodný, že ty lidi si tam opravdu můžou stavět ty věci tak, jak by to jako vypadalo v reálu, nebo se tomu maximálně přibližujete. Jak třeba tady v tom pomáhá umělá inteligence a jestli třeba máte nějaké herní směry, kde ta umělá inteligence by v rámci tady těch simulací třeba mohla ty vaše hry vzít jako ještě o krok dál, případně jestli třeba nechystáte nějakou novou hru tady v té oblasti. Tak, no, ty Space Engineers sú podľa mňa zaujímavé v tom, že sa sústreďujú na ten engineering a na tú fyziku a tí hráči tam vytvárajú naozaj zaujímavé výtvory, čo nás vlastne vždycky prekvapia. Napríklad tiež bolo super, že keď sme tam dali rebríky, ako žebrík, že aby hráč proste mohol loziť po rebríku, tak jeden hráč postavil rebrík zo Zeme až na Mesiac a potom normálne ako išiel tam s tou svojou postavičkou, stlačil klávesu, ktorou ako chodíš po tom rebríku, položil niečo ako nejaké závažie na tú jednu klávesu a nechal to nahrávať a potom vlastne zverejnil taký timelapse a to trvalo asi nejakých, povedzme, 10 hodín, hej, kým vyšiel. Ten timelapse bol ako zrýchlený, ale trvalo to na... Takže takéto veci robia, alebo nejaké zložité, povedzme som minule videl, niekto tam postavil vyslovene celú fabriku na výrobu nejakých nukleárnych bomb. A tak postupne sa to tam skladá, zase niečo iné a na konci vlastne tá raketa ako vyletí a zasiahne nejakého nepriateľa. Že tak. No a čo sa týka ale AIčka, tak to zase robíme v mojej druhej firme v Good AI, kde čo sa týka hier, tak posledné 4 roky robíme na hre, ktorá sa volá teraz AI People a začalo to vlastne, tá prvotná vízia bola tá, že poďme urobiť hru, v ktorej tá herná mechanika je o tom, že máš tam nejakých agentov, s ktorými komunikuješ a ktorých učíš. A vlastne, keď ich niečo naučíš, tak to je ten ako gameplay, alebo to je ten fun, že ako toto učenie tých agentov a tým, že im nejak pomôžeš, oni niečo prekonajú a tak. No ale keď sme to začali robiť pred 4 rokmi, tak vtedy large language modely ešte v podstate neexistovali, respektíve ani sme to nevnímali ako nejaký smer, ako zaujímavý alebo tak, že to bolo fakt prehistorická doba pred 4 rokmi. No a tak sme skúšali iné AIčkové ako architektúry, ako napríklad behavioral cloning, že máš nejakú neurónovú sieť, ktorú trénuješ tak, aby klonovala správanie toho hráča. Takže povedzme, tá hra bola o tom, že tam bolo nejaké futbalové ihrisko a hráč
hral futbal a vlastne nejakí agenti sa od neho učili, jak hrať ten futbal. Ale čo nám chýbalo v tej dobe strašne bolo to, že to bola ako veľmi neefektívna forma komunikácie s tými agentami a forma učenia, že aby som tomu agentovi 100-krát musel niečo ukázať, on to aj tak nepochopí, lebo niekedy je veľmi ťažké len z toho, že ako sleduješ niekoho, jak niečo robí, ako generalizovať na nejaké iné prípady. Tak to bol taký smer, ktorý ako skúsili sme to, ale podľa mňa to by nebolo dobré. No a potom asi pred 2 rokmi sa začali ukazovať tie large language modely LLM-ka ako zaujímavý smer, keď sme si vlastne uvedomili, že a to ešte bolo predtým, než prišli tie instruction fine-tune, že to boli len také tie autocomplete, že vlastne si mu dala nejaký text a on ako pokračoval v predikovaní toho textu. Ale vtedy nás napadlo, že pretože ono to vlastne pokračuje v predikovaní toho textu, čo je vlastne ako v podstate pokračuje v simulácii, lebo aj príbeh je ako nejaká simulácia nejakého ako virtuálneho sveta, kde vlastne tým, že ako spisovateľ len píše nejaké slova, tak vlastne ako ti sprostredkúva stret s tou simuláciou alebo s tou realitou, ktorú popisuje. No a vlastne nemusíš to popísať tak, jak to robíme v Space Engineers, kde všetko je v nejakých entitách a fyzikálne vektory a tak ďalej, ale aj tie slova sú vlastne istá forma reprezentácie nejakého virtuálneho priestoru. Tak prečo by nešlo nechať tú simuláciu bežať len v tom priestore slov, alebo skrz tú ako reprezentáciu slov a potom to povedzme nejak spätne ako interpretovať do tej hry a vizualizovať. Takže čo sme urobili, bolo to, že vlastne ten language model, ty mu dáš popis tej aktuálnej situácie v tom hernom svete, popis tých agentov, nejaká ich personality a tak ďalej. Nejakým spôsobom popíšeš, čo v tej hre tí agenti môžu robiť, ako aké akcie sú validné, že môžu napríklad go to, alebo pick up nejaký objekt, alebo use nejaký objekt na nejaký iný objekt a tak. No a potom necháš vlastne ten language model, aby ako simuloval ďalej tento príbeh. Ako to je tá myšlienka. No ale keď sme to robili pred 2 rokmi, tak to bolo ešte GPT-3 a tá fakt bola ako slabá, hej, že to bola obrovská chybovosť, halucinácie, nepochopenie toho, menilo to syntax toho nášho ako apička a tak ďalej. No a potom, a skúšali sme aj iné modely než GPT-3, také tie GPT-J a GPT-Neo, čo boli tie open sourceové a tak. Lebo tiež sme si hovorili, že by bolo dobré nebyť úplne ako odkazaný len na OpenAI. No ale potom oni vydali ChatGPT a tým vlastne, ako aj my sme si uvedomili, že cez ten instruction prompting to úplne mení prístup k tomu, že ty vlastne dokážeš inštruovať ten language model na to, aby ako simuloval ten príbeh. Že není to len o tom autocomplete, ale už môže dávať inštrukcie. A vlastne tie možnosti toho promptovania sa zlepšili. Ale furt ani tá 3,5 nebola dobrá, tiež to ako robilo chyby, nerozumelo to, ignorovalo to inštrukcie a tak. Tak sme po istom čase sa switchli na GPT-4 a tam už to bolo oveľa lepšie. Inak úprimne ani tá 4 není ako, si myslím, ten ideál. Ja si myslím, že až možno nejaká 5 bude fakt ideál, že to pochopí ten tvoj intent, ako, čo chceš vlastne simulovať. A dúfam, že nebude vynechávať inštrukcie v prompte alebo nejaké fakty ignorovať a tak ďalej. Že to bude ako spolahlivejšie vlastne. No, ale aj tá 4 ako docela dobrá. Tak aby som to zhrnul, teraz vlastne jeden z projektov Good AI je hra AI People, kde sú vlastne títo AI agenti v nejakom fyzikálnom priestore. Oni dokážu interagovať s tým prostredím, observujú to prostredie, takže vnímajú tie veci, čo sú okolo, vnímajú ďalších agentov, takže s nimi dokážu komunikovať, vnímajú aj hráča, oni s ním dokážu komunikovať, hráč s ním, že normálne si ako s nimi môžeš písať, alebo aj cez voice môžeš hovoriť. A čo je ale dôležité, že není to len simulácia pre nás, že v skutočnosti my tam máme ešte ďalšiu technológiu na tým, ktorú voláme AI Director a to je vlastne kus technológie, ktorý sa stará o to, aby tie interakcie medzi tými agentami a tým prostredím, teda medzi agentami a prostredím, aby sa vyvíjali smerom k nejakému zaujímavému príbehu a zaujímavým plot twistom. Aby to nebolo len nejaká simulácia, že OK, mám agentov v nejakom prostredí, napríklad jedno z prostredí máme, že sú na ostrove a tam je nejaká farma a snažia sa tam nejak prežiť, tak aby to nebolo len simulácia tejto farmy a tých ľudí tam, ale naopak, aby tam fakt dochádzalo k nejakým zaujímavým dejovým zvratom. Že aj vo filme, nechceš vo filme mať nejakých priemerných ľudí, ktorí zažívajú svoj priemerný deň a proste len idú cez ten deň. Hej? Na to proste to není zaujímavé, ale ty chceš to vlastne skompresovať a ukázať len tie zaujímavé zlomové body v tom dni, povedzme, a ešte ideálne nejaké extrémne osobnosti. Že ja častokrát uvádzam ako taký role model pre tú našu hru a samozrejme to je trošku ako, teraz trošku preháňam, ale že výmena manželiek. Že, že to je proste, to chceš, lebo chceš extrémnych ľudí, ktorých dáš do extrémnych situácií a navyše to ukážeš len tie
extrémne momenty. Že neukážeš tie momenty, kedy proste sedia pre telkou a proste nič nerobia, hej, alebo nič sa nedieje. Toto ako nikoho nezaujíma. Ty proste potrebuješ ukázať fakt tie extrémne momenty. Takže my aj tu rozmýšľame veľmi nad tým, že jak cez toho AI directora dosiahnuť to, aby tam furt dochádzalo k nejakým zaujímavým zvratom. To si myslím, že je ten jeden z najväčších challengeov, ktorý tam máme. A takže čo nám teraz v tej hre funguje, lebo vlastne chceme za mesiac, za 2 vydať takú alfu, ale tak ako veľmi soft launch spôsobom, že na nejaké skupine hráčov a potom to postupne rozširovať. Tak čo tam momentálne funguje je, že máme tam in-game editor, takže hráč si vytvorí scénku, kde vlastne cez ako bullet pointy zadá jednotlivé scénky, ktoré sa tam majú odohrať. A každá scéna má povedzme 1 minútu alebo tak. Takže ty si ako napíšeš, že toto sú nejakí moji agenti, sú na ostrove, povedzme, čo ja som urobil takú scénu a teraz oni sa začnú dohadovať, že majú málo jedla a musia ma zabiť, hej, aby ako so mnou nešerovali to jedlo. No a potom v druhom kroku jeden z tých agentov sa začne byť ako paranoidný, že je on druhý na rade, hej, že ten druhý agent ho zabije, tak ten agent, ten zrovna agentka, zabije toho druhého ako preventívne a vlastne posledný krok toho príbehu je, že je zdesená sama zo seba, že čo sa z nej stalo, hej. Tak, no a toto keď pustíš v tej hre potom, tak sa to ako odohraje, vieš, že ty ako hráč ty môžeš trošku interagovať a samozrejme môžeš s nimi začať ako vyjednávať, že ne, robte to, nezabíjajte ma a oni ti začnú presviečať, že ne, že to je jediná ako hodná cesta, že je to v poriadku vlastne. A tak, no a takže, ale ako ten dej nezmeníš, pretože on si proste ten AI director ide podľa tej osnovy, ktorú mu tam ako hráč dáš. Takže ako v nejakých veľkých smeroch ten dej nezmeníš, ale v takých malých ho trošku zmeníš. No a napríklad mňa tam prekvapilo, že ona ma vlastne potom oživila, hej. Čo ako nebolo v pláne, ale ma oživila, že našla medikit a ten použila na mne a vlastne ma oživila. No a ale zabila toho druhého, to tam ako dopadlo. No a keby to niekoho zaujímalo, tak na YouTube AI People to nájdu hráči. Alebo YouTube Good AI, alebo na mojom YouTube. No a druhý krok, ktorý teraz sa mu ideme venovať a ktorý podľa mňa zaujímavejší, je ten, že tí agenti tam majú nejaké herné challenges, že musí ako napríklad ísť na záchod, hej, keď majú plné brucho. Alebo keď im klesá energia, tak sa musia ísť vyspať. Alebo keď sú hladní, tak sa musia ísť nájsť. A keď to nespravia, tak sa niečo stane, hej, že tam sú nejaké konsekvencie. Takže my chceme teraz vlastne ako spojiť to, že tam chceme, aby sa tam odohrával nejaký zaujímavý príbeh a nejaké vzťahy medzi tými agentami a tak. A zároveň ti ako real world problémy, ktoré im dáva to konkrétne prostredie, ako challenges, ktoré dáva to prostredie. Takže teraz to potrebujem nejak sklbiť, aby vlastne hráč mohol s nimi žiť na tom ostrove, nejak kooperovať s nimi, alebo môže s nimi kompitovať, to už je na ňom, ale zároveň, aby tam vznikali zaujímavé situácie a zároveň, ale aby to bolo groundované v tom prostredí. Aby to nebolo len keď sleduješ Friends ako seriál, kde oni sú v tom byte zavretí a tam len sa bavia, ale ako nezažívajú nejaké real world problémy, hej, že furt len nejaké vzťahové niečo, že to je proste to, ale ako neriešia tam to, že ok, musím teraz nejak sa najesť, alebo proste nejaké ako problémy, ktoré boli groundované v nejakom fyzickom prostredí. Takže toto potrebujeme teraz spojiť, tak to bude ďalší taký veľký, pekný milestone a tak, takže no a prečo to robíme, túto hru, je to, že sme si povedali, že v Good AI, aby sme nerobili len taký výskum, ale aby sme mali nejaký konkrétny komerčný projekt, ktorý ťa vlastne ako dokope k tomu byť konkrétny, hej, že nemôžeš tak nejak vymýšľať a furt meniť smer a tak, ale musíš sa zameriať na niečo ako veľmi konkrétne a zároveň sme si hovorili, že keď to bude niečo, kde máš nejakých agentov, ktorí sa učia a nejak proste potrebujú sa adaptovať na nejaké prostredie, tak tie skúsenosti, ktoré tým získame, budú pre nás užitočné aj v iných projektoch. Že tá vízia Good AI bola urobiť AGI a potom použiť AGI na nejaké praktické veci. Takže my sme tak trošku skočili rovno do tej druhej fázy, pretože tie language modely podľa mňa sú dosť dobrá cesta k AGI. A OpenAI a Google, ja si myslím, že oni to ako potlačia hodne dobre. Takže vlastne používame to, čo sa vyvíja u nich, alebo povedzme nejaké open sourceové modely, ale ja už nad tým viac uvažujem tak, že nad tým budovať nejaké aplikácie a niečo konkrétne. Jo, takže vy vlastně jdete rovnou k tomu use caseu a je to strašně zajímavý, že já třeba takhle, když jako pozoruju vůbec, jako jak fungují startupy a teda, tak že se často jako hyperfokusují na vytvoření toho produktu, i když je to často znova třeba zbytečný vyvíjení kola vlastně od začátku, jako že se čeká na ten use case, než se vyvine ten produkt, ale mezi tím uplyne tolik času a tolik technologií se vlastně změní, že pak třeba na ten use case ani nikdy
nedojde a v našem, tak my nejsme žádní vývojáři, že jo? My jsme humanitně založený lidi, ale musím třeba říct, že tady ta hra AI People nás s klukama z výzkumné skupiny úplně jako vystřelila ze cviček, že my jsme, to už je nějaký 2-3 roky, tak jsme chtěli udělat ten platonský simulátor ve virtuální realitě, že vlastně lidi by si nasadili brejle, ocitli by se vlastně v té platonské obci a teďka, že bychom to využívali jako takový sociální experimentační antropologický nástroj, že já nevím, okopáváš tuříny 8 hodin denně, teďka přijde ten philosopher king, řekne ti, že ti zvýší daně a teďka jak ty se vlastně budeš chovat, jako odštěpíš se, forkneš to, založíš jako novou polis, nebo mu ty daně zaplatíš, nebo mu dáš motičkou po hlavě a vlastně nás jakoby zajímala tady ty jako use casey, ale byl tam pro nás obrovský blok vlastně vytvoření toho simulátoru a teďka bych se chtěla doptat ještě na ty AI People a překlenout to trošku se super blogem, který jste teďka nedávno vydali a apeluji na vás, ať si ho přečtete o té civilizační rezilienci, že vlastně ty AI People se dají využít k tomu, aby se testovalo, jak se lidi chovají vlastně v určitých situacích, jo? Jak se chovají v krizích, jak se chovají prostě během těch situací, co ty jim tam můžeš vytyčit v tom scénáři. Myslíš, jako, že se to dá použít jako jaký civilizační simulátor a jako do jaký míry je třeba to chování těch jako agentů tam tím, že to interaguje s tím člověkem věrohodný nebo nějak jako etnograficky jako směrodatný. A jako kam se snažím dostat, že jak jsme na začátku zmiňovali tu tvoji lásku k antice, že jo, a k historii, a k archeologii, takže vlastně tady se krásně prolínají ty společenské vědy a ty jako to technologické podloží, díky kterému se ty lidi dají mnohem líp pochopit a potom nějaká ta civilizační rezilience může mnohem víc vzniknout. Tak vlastně jakou roli tady v tom třeba hraje AI People? My se to určitě vyzkoušíme, hned si stáhneme alfu, hned na tom začneme bádat, ale jak to tady vnímáš jako v nějaký dlouhodobý strategii třeba tebe osobně? Jo. Tak, najprv sa vlastne vyjadrím k tomu, že jak moc vierohodné by bolo simulovanie takýchto spoločenských interakcií v AI People. Ja si myslím, že teraz by to nebolo vierohodné, ale ako dá sa k tomu dostať. A čo by bolo podľa mňa treba zmeniť, je to, že my teraz sa naozaj snažíme maximalizovať tú ako keby extrémnosť tých reakcií, aj tých personalít a ten cieľ, ktorý sa snažíme maximalizovať ako entertainment toho hráča. Takže nie je vierohodnosť simulácia, ale entertainment, aby si to užil ten hráč. Takže keď tak poviem, tak asi by si nechcela, aby výmena manželiek bola ako nejaký role model k tomu, jak by mala fungovať spoločnosť, že, alebo že na tom simulovať. Že proste to má nejaký svoj účel. Takže museli by sme pár vecí zmeniť. Ako nemyslím, že to nemožné, že tam ide v podstate len o to, jak napromptuješ tých agentov a toho AI direktora a tak. A druhá vec, ktorá by to trošku mohla hodiť vidle, je to, že tie LLM-ka dneska, jak sú trénované cez to RLHF, tak sú tak trošku, to nazýva, že lobotomizované na to, ako byť strašne taký ako etický, alebo taký proste, taký dobrý. Takže napríklad aj nám sa častokrát v tejto hre stáva, a už z toho máme proste taký interný ako vtip, že oni furt hovoria tí agenti, že together, že we must do together, alebo že we must learn to work together. A proste furt niečo together, hej, že oni sú strašne jak taký Mirek Dušín, alebo niečo také, no. A ne všetci sú jak Mirek Dušín, hej, že v tej simulácii by si potrebovala mať rozličné ako druhy osobnosti a vlastne aby naozaj boli správne simulované. Že dneska, čo je veľmi ťažké, si myslím, je, keby si napísala nejaký psychologický profil nejakej osobnosti, aby ti toto LLM-ko odsimulovalo tú osobnosť. Že on bude sklzávať do toho Mirka Dušína proste. Je to ako problém. Ako niekedy ne, že keď som napríklad tiež som mal jednu takú prednášku pred pár týždňami v Bratislave a v priebehu tej prednášky ma tí ľudia poprosili, že aby sme urobili live demo, tak som rovno v AI People trošku upravil tú scénku a napísal som tam, že tá žena, ktorá tam bola, Medi sa volá, tak, že je kanibálka. No a spustil som tú scénku a vlastne ona začala tam chodiť okolo a ona, že ja nechcem jesť jablka, že mne nechutia a ešte povedala, že ja mám iné chute. ale nepovedala, že je kanibálka. To ako, ona to tak nejak obchádzala, tak nejak hovorila o tom, že ona má iné chute a proste jablka je nechutia, že ona chce nájsť niečo iné, akože... Souseda, no. Takže iný, jak to nazýval, že food source, ale nepovedala, že som kanibálka, chcem ťa zožrať. Hej. No. Takže tak. Takže by to chcelo práve, že LLM-ka, ktoré nesú alignované
tým smerom, že byť taký akoby etický a taký ako woke, alebo proste politicky korektný, alebo tak, ale naozaj ako dodržať ten prompt a chovať sa tak, že aj keby v tom prompte bol prompt, a teraz to možno preženiem, ale na to, že chovaj sa jak Hitler, tak aby sa fachoval jak Hitler. Aby to nebol taký nejaká slušná verzia. Mirek duší Hitler. Mirek duší Hitler. Pretože potom nedostaneš tú správnu simuláciu, hej, a vlastne tým pádom není validná. Takže čo by som urobil, je to, že naozaj si overiť, že vieme simulovať tie osobnosti, ktoré napromptujeme veľmi presne. A potom si myslím, že by tá simulácia dávala zmysel. Že by to šlo. A dokonca som pred pár týždňami narazil na jeden projekt, kde pracuje jeden Čech. Z hlavy si bohužiaľ neviem spomenúť názov toho projektu, ale môžem ti to potom poslať. Super. A on práve, že urobil takúto simuláciu, kde neviem, či to, nemyslím, že to je ako hral, že to má skôr ako nejakú textovú simuláciu, kde má hromadu agentov a na nich vlastne simuluje takéto spoločenské udalosti. Že povedzme dá tam tých ľudí, potom niekde nastane nejaká vodná potopa a vlastne sleduje, jak zareagujú a jak medzi sebou tí ľudia interagujú. A to tí ľudia to sú vlastne ako LLM driven agenti. Hej, že majú nejakú krátkodobú pamäť, dlhodobú pamäť, to myslenie alebo ten reasoning je simulovaný LLM-kom a teraz nechá ich interagovať a vlastne potom sleduje, čo sa stane. Takže ja ti potom dám vedieť názov toho projektu a môže sa na to pozrieť. Ale myslím, že by toto šlo, že teraz aj v tej hre sa budeme sústreďovať skôr na ten entertainment. Zároveň my sa ešte sústredíme na relatívne malé množstvo agentov, že teraz tak sa väčšinou tam máme tých 5, hej, že nechceme tam zatiaľ dávať viac, lebo inak by ten cost vzrastol ako enormne a tiež ideme na tak postupne, že aby ten hráč aj dokázal sledovať tú sociálnu dynamiku v tom priestore, že vlastne čo sa tam deje, lebo keby si tam mala 100 ľudí, tak si ani nezapamätáš ich mená. Takže my to vlastne docela bereme tak, že je to jak film. A napríklad jedna z vecí, čo sme v tej hre urobili pred časom, čo bol dosť ako zlomový bod pre nás, alebo taký ako krok, taký fate of leap, leap of fate, bolo, že predtým sme mali tú simuláciu, že všetci agenti fungovali paralelne a simultáne, že každý agent ako niečo robil, tam sa rozhodoval, interagoval s iným agentom a tak. Čo sme urobili potom v druhom kroku je to, že vždycky len jeden agent robí nejakú akciu a tí ďalší len ako stoja a pozerajú sa. A on si to vlastne hráč ani nevšimne, pretože my ako ľudia fungujeme aj tak, že ty sa dokážeš sústrediť len na jednu vec, hej. Nedokážeš sledovať 5 ľudí naraz, čo robia a čo hovoria. Hej, že aj v divadle, keď sleduješ nejakú hru divadelnú, tak vlastne vždycky len jeden herec niečo hovorí a tí ďalší sú ako taký background, ktorý jasne možno nejak kývajú hlavou alebo niečo také robia, ale ako nemôžu všetci hovoriť ako jeden cez druhého, pretože by to nedokázala sledovať vlastne ten príbeh. Takže čo sme urobili je to, že vždycky len jeden agent niečo hovorí a že fokusujeme toho hráča vlastne na tú jednu jedinú vec, ktorá sa deje. Potom samozrejme druhý agent niečo hovorí, že ako sa to prepína, ale vždycky len jeden. A to bola dosť dôležitá vec, ktorú ale zase by sme museli nejakým spôsobom vypnúť, keby sme chceli ísť tým smerom simulácie. Hej, že nechceš mať simuláciu, kde vždycky len jeden ako niečo hovorí, ale chceš mať simuláciu, kde si oni žijú tie svoje životy a beží to vlastne všetko paralelně. No, je to neuvěřitelný a dámy a pánové, musíte se na to, nebo nemusíte, ale velmi to vřele doporučuji se na to podívat i vůbec na práci Marka, nejenom, jak říkal na začátku King Software House, ale i Good AI, protože vy se věnujete výzkumu umělé inteligence, už dlouho podporujete místní podhoubí úžasným způsobem, konec konců i vlastně Tomáše Mikolova, když se vrátil, tak jste ho podpořili, toho tady taky máme v epizodě, tak se na to taky podívejte, vidíte, jak je to všechno propojený prostě. A bohužel, protože Marek je strašně hodnej a na poslední chvíli řekl, jasně Saro, přijdu do podcastu, ale chudák taky musí být už za půl hodiny na schůzce. Tak já bych si tady s ním povídala o hodiny, o římském impériu, ale mám pro tebe bohužel poslední otázku, a když tak uděláme potom druhý díl. A to je vlastně na tu civilizační rezilienci. Ty seš velký nadšenec do římské archeologie, zároveň seš prostě na tom cutting edge vlastně těch nejmodernějších technologií, vlastně převážně umělé inteligence. Proč vnímáš vůbec jako důležitý téma tu civilizační rezilienci pro nás teďka v 21. století? Jo, no, my sme teda vydali ten blogpost, kde to ako nejak spisujeme. Teraz sa pripravuje druhý blogpost, kde to bude ešte podrobnejšie, ale jasne otázka bola, že prečo, tak vlastne nemám to bohužiaľ nejak úplne presne sformulované, že stále to len niečo, čo sa vo mne rodí, ale vlastne vnímam civilizáciu ako taký nejaký substrát, v ktorom žijeme a ktorý nám umožňuje žiť slobodne, rozvíjať sa a
takže vnímam to ako taký safe net. A ktorý našťastie ľudia ako stovky rokov pred nami, keď prišla nejaká demokracia, alebo keď sa tie myšlienky demokracie ako začali rodiť, či už v Amerike alebo v Francúzsku, tak vlastne to boli také prvé kroky, by som povedal, k rezilient civilizácii. Že už nežijeme, povedzme, ako nejakí otroci alebo nejakí poddaní, ale slobodní ľudia v nejakej spoločnosti, ktorú si utvárame. No a takže ja si myslím, že premýšľať nad tým, jak dizajnovať civilizáciu, ktorá je rezilient, takže ako odolá rozličným šokom, ktoré musia nastať alebo budú určite nastávať. Zároveň je safety net pre tých jednotlivých ako ľudí v tej spoločnosti, takže napríklad chráni ich majetok, zdravie, život, máš nejaké práva a vlastne tá spoločnosť to, alebo tá civilizácia to keby garantuje, alebo sa snaží to garantovať. No a prečo ale teraz nad tým treba rozmýšľať? Ja si myslím je to, že tá civilizácia, alebo ten dizajn tej civilizácie, aký máme teraz, bol dizajnovaný pre spoločnosť, ktorá bola doteraz. Že ako rozvoj technológie mal isté tempo. A tá spoločnosť bola nejakým spôsobom ako rozdelená, že boli národné štáty, nebol internet, povedzme, proste nebola hromada vecí. Ale my ich teraz máme. A teraz ešte k tomu prichádza AIčko. Hej? Takže prídu možno aj také veci, ako že AIčko nás v práci nahradí kompletne. A preto si myslím, že treba byť pripravený ako pripraviť tú civilizáciu na to, aby sa vedela adaptovať na takéto veci. Aby sa napríklad nezasekla, že napríklad, čo ja si myslím, že je veľké riziko, jak sú tí ľudia, ktorí, takí tí AI doomery, ktorí hlásia, že AIčko nás zničí, zabíja a tak ďalej. A navrhujú takéto pause AI, hej, že zastaviť AI, alebo také tie fakt brutálne AI regulácie. A pre niekoho to môže byť ako regulatory capture, že sa snažia zregulovať ostatných, ale ako v sebe nechať otvorené hracie pole. Alebo takí tí úplní magori si myslím, že ty by AIčko zakázali úplne, akože vyslovene, že úplne to zakázať. A ja si zase myslím, že je to obrovská škoda, pretože technológia v skutočnosti prispieva ako k zlepšovaniu života aj tej technológie, že vlastne keď aj tej civilizácie. Lebo keď sa nad tým zamyslíš, tak posledných pár stoviek rokov sa naše životy ako zásadne zmenili a zlepšili. A je to hlavne podľa mňa vďaka technológii, že proste tak to je. Takže sa pozerať na tie možnosti, ktoré nám tá technológia prinesie, nebať sa ich, naopak sa im ako, tomu ísť ako napred. A samozrejme, ale uvažovať aj nad tým, že môžu sa stať zlé veci a byť na to pripravený. To je tá reziliencia, hej. Ale ten prístup je taký, že AIčko nás možno zabije, tak poďme ho teraz zakázať a úplne sa tu ako proste zakopeme a tá civilizácia sa zastaví. Ja si napríklad myslím, že keby sa ako zastavil rozvoj technológie, takže to môže zlikvidovať našu technológiu. Že proste spoločnosť, ako množstvo ľudí rastie a na to, aby sme mohli rásť ďalej, ja si myslím, že musí rásť aj tá technológia, aby ako dokázala zabezpečiť život pre to rastúce množstvo ľudí. Aj tá spoločnosť začína byť komplikovanejšia, zložitejšia a už vlastne aj naše ľudské mozgy, ktoré boli ako my sme vznikli pre úplne inú spoločnosť, úplne inú situáciu, než aké žijeme, takže ono sa to musí riešiť technologicky, že jednoducho mozog lovca zberača, čo vlastne my stále máme v hlave, ako není dizajnovaný pre túto dobu. To, že dokáže fungovať v tejto dobe ako obrovské šťastie, ale ako reálne my potrebujeme technológie na to, aby sme dokázali manažovať tú komplexitu, v ktorej žijeme. No a takže tie nejaké riziká a hrozby určite tu sú, ale nerieši to tak, že zavrieme oči a schováme hlavu do piesku, ale naopak tak, že sa na to aktívne pripraviť, budovať tú rezilienc civilizácie, ale budovať aj rezilienc tých jednotlivých ľudí v tej spoločnosti, pretože čím sú ľudia silnejší, tak tým je podľa mňa tá civilizácia silnejšia. Hej, že máš tam aj napríklad lepší balance of power. A napríklad si myslím, že ako dizajnovať balance of power si myslím, že to by malo byť ako jedna z tých kľúčových otázok, ktoré riešiť, pretože tiež napríklad nechceš, aby napríklad vzniklo nejaké AIčko, ktoré bude mať inteligenciu a tým pádom nejaké schopnosti alebo silu väčšiu než zvyšok celého ľudstva, takže tam by si malo veľký ako disbalance of power. To tiež nechceš, hej, že ono by to možno bolo dobre pre to AIčko, ale nebolo by to dobre pre nás. Tak. A ono možno by to vo výsledku nebolo dobre ani pre to AIčko, pretože keby nás povedzme zničilo, tak by si vlastne znížilo tú akoby diverzitu v tom svete, hej, že vlastne ten progres tej civilizácie spočíva aj v tom, že nejdeme všetci len jedným smerom, ale že tam ako docela veľká diverzita. A takže ja si myslím, že napríklad pracovať na tom, jak dosiahnuť ten balance of power je dôležité.
Alebo tiež nechceš napríklad, aby jeden národ mal silu, či už ako cez umelú inteligenciu alebo nejaké zbranie, ktorá je 100-krát väčšia než ako zvyšok ďalších národov. Hej, a tým pádom si ich podmaní, tak ďalej. Takže si myslím, že napríklad premýšľať nad tým, ako lepšie distribuovať ten balance of power je dôležité. Ale sa ešte vrátim k tomu, že jedna z kľúčových vecí, ak budovať rezilient civilizáciu, by malo byť aj ako posilniť tých ľudí, z ktorých vlastne sa skladá tá civilizácia, pretože keď máš ako schopných, inteligentných, vzdelaných, slobodných občanov, tak aj tá demokracia je podľa mňa kvalitnejšia. Že ako nemôžeš mať, si myslím, kvalitnú demokraciu, ak máš zmanipulovaných, hlúpých ľudí, ktorí sú ako drajvovaní nejakými nízkymi emóciami a tak ďalej. To potom takí ľudia ti zvolia nejakého zlého lídra alebo zlý leadership a celá tá spoločnosť proste ako nebude dobre fungovať. Takže preto si myslím, že jedna z vecí by malo byť ako podporovať to, aby vlastne posilniť jednotlivých ľudí v celej tej civilizácii. Ideálne celých 8 miliard ľudí, nech je čo ako najsilnejších, najslobodnejších a vlastně zvýšit tu jejich rezilienci. Ano, řekl si to nádherně, ani nejvíc mě trápí, že tady to už musíme skončit ten rozhovor, ale určitě na tom, já doufám, pokud budu mít to štěstí, takže na tom spolu budeme nějak pracovat a ještě ten koncept rozvíjet. Koncept governance, tak se řeší i třeba teďka, že v rámci blockchainu, což je sice obrovský buzzword, ale řeší se tam právě jak třeba decentralizovat nebo jako lípe rozvrhnout ten balance of power a přesně krásně si to řekl, že my 99% času jako homo sapiens, takže žijeme jako lovci sběrači ve skupinách prostě 100 lidí a najednou máme civilizace desítky, stovky milionů a že ta technologie je taková vlastně technologická externalizace té civilizační kapacity a musíme jako to využít, aby jsme byli adaptabilní, dál mohli vlastně přežívat i s těma mozkama lovců sběračů a k tomu to si taky krásně řekl tu frázi a tady navazujeme na Mirka Dušína, takže jsme se dostali o 360 stupňů, buď připraven, jako vlastně i kvůli tomu vzniknul Scout, takže potřebujeme něco novýho, moderního pro 21. století, který ty lidi emancipuje a vzdělá, aby tady na tu realitu byli připraveni. Dámy a pánové, to byl Marek Rosa, renesanční člověk od archeologie až po AI, člověk, kterýho si nesmírně vážím a jsem ti moc vděčná, že jsi se stavil u nás v podcastu, nebo respektive videocastu, máme spoustu médií, jakými to prezentujeme, ať všechno klape, se vším držím palce a věřím, že se ještě brzo uvidíme. Děkuji. Děkuji, Marku. A vy se mějte krásně, poslechněte si nějaké naše další epizody, sdílejte nás, komentujte na nás, je to samozřejmě, ten obsah je zadarmo, protože každý má mít na vzdělání zadarmo nárok, aby jsme mohli v téhletý civilizaci přežít a vzdělávat se, tak nás aspoň pozdílejte, z hlediska toho sociálního kapitálu nám to udělá velkou radost. Děkuju a ahoj.